Takže čauky. Zase dva a dneska hry úplně z zombie. Začiatok som trochu nedal a na to môžu kamošovať. To som nenatáčal. Áno, táto hra sa volá Plne z zombie. Z začiatku som si to len tak dal, lebo som chcel vedieť, ako to je a ako sa to hrá. A došli k tomu, že to vlastne ani natáča. Ten začiatok sa trochu nevyčítal, ale to ani nemusíte vidieť. A túto hru mám moc rád. A strašne rád. Ja to ešte mi poradil. Čo pochybujem, že vôbec mi vám to poradí. Že kde sa dáva, aby sa to prekopalo. Alebo dal vpred, alebo ako dá sa. Neviem, čo vôbec. Pušky. Ja som sa strašne páči. Je taká sranda. Pušky. Mám dva kaštole. Možno mi píše na Skype. Ty vole, som rozrobený. A táto hra je na na Facebooku. A môj kamoška ma pýta, že ako hrajú lahu. Prvý do jasne, ale asi naozaj na to rozumiem. Nebo hlavu. Chtěl jsem napíšený, další, bude jeden ale tak pohničky. Tak to stahnem. Počkej, ja to natáčam, ale no to je moc, takže odpíšem natáčam numeru a ideme späť. A to Jaj, a táto hra je celko rýchla. Ty to Ďakujem. Začneme pokladať. A ja túto hru možno viac na to, že to natáčam iba mene. Možno viac na to som čakal, ale to už neviem. Že to bude asi. Go man. Go man. Go. To je tak, že 7-krát trafí, odpadne mu ruka a potom neviem. A potom asi bude 7-krát. Go man. Fucking bitches. Jaj. Táto hra sa ešte nabúbila. Děkuji drevo. Dobře, to já. Keď nevíte, kto je drevo, tak to je hamba vaša. To je asi najlepší konať Duga. To je nejaký na Duga. Ale ešte mi vyskúšať toto. Jej. Som to použil asi mnoho rád. Jaj. A dali ho konečne.
Jaj, prepáčte, že až tak nerozprávam. On už žere. To není dobré. Dobre, odpadla mu hlava. Treba. A teraz ja si našetrím veľa prachov, alebo tieto Slovenska to sú vlastne peniaze, ale nechci to nevyčítať. A tak som akurát nevyčítal Vasilisa. Som teraz rozhodne. To je dobré. A Hindu má vlajku. Vieš, tam to ide, že? Díky za prachy. Neviem, či vôbec vlastný youtuber na PC notebook. Áno, ja mám notebook. Pošahaný. To? Nejko. Notebook je to dobré. Serho. No, to som ore. Stejne to užitočilo, aby oni si zdržali na to, že sú pozite a oni si zdržali, lebo budú strašne dlho jesť, alebo to sa vôbec robia. Wow, je to potelom. To je normálne. Ja tak. Táto hra je fakt dobrá. Okay, aj tak to myslím. Moje kamoša. Super. Oh. Je to celkom pomaly do začiatku a je to taká nuda do začiatku, ale postupne je to celkom sranda. Ja mu orem, aby ste videli, že on ho strašne dlho žere. A to je tá výhoda. A ešte ho ani úplne nerozbije žiadny, už vlastne skoro. To je dosť dobré, lebo on strašne dlho vydrží. Takže nechá to aj čo je aj divné, že ani nejsou zvyšky. Ja to robím s tým aj sú slečnici. Ale to je úplne strašné. Ajda. Dúfam, že sa vám bude tento pár ľudí. Ešte mám jeden točený diel Golden of Soccer, ale to budem dávať a keď to neviem, čo stihneme, ale keď nie, tak to je na party. Takže čo som teraz také blbosti pýta. Čo som ich spomenul na iPhone, áno, ale tak, keby som bol hlavnejší youtuber, no tak tam idem asi na 100%, ale teraz to... Wow, no! No! To som nevedel. Máš plnú radu, ja som nevedel, že to bude aj to dole. Jorise. Tak. Ja to fakt strašne moc viem. A nie, man, dal hysával. A dáme mu toto. Toto zežere. No to je. Nie, to je výbuch, čo? Ježiš. Takže bude to na dve party. Takže prvý part sa s vami už za chvíľočku.